Do riti. Za scénami. Čau. Čau. Máš to tu, alebo si zabudol jak 7 krát posledných. A máš to tu, alebo si to zase zabudol, ty kokotko. A máš to tu, alebo si to zase zabudol. No a vy ste tu noví? No ja som starý. Starý. No a vy sme to. Teda. Á, máme tu frajera, pozrime sa. Tak aj tak mi hovoria, no. Aj baseti budú. No, to už mi hovoria. Áno? Máme tu frajera, ne? Máme frajera, čo? Čo je Polinko? Polinko. Máme tu Čo je frajera, Polinko? To má byť čo mi... Máme tu frajera, čo? Čo je Polino? Máme tu frajera, čo? Čo je Polino? Dobre páni, vyriešime to inak. Ja, máme tu frajera. Čo je Polino? Máme tu frajera, čo? Čo je Fizlino? Ja, máme tu frajera. Čo je Fizlino? Dobre. Tu máme frajera, čo? Hej, čo je Fizlino? Dobre páni, Kde som pičisko? máme tu frajera, čo? Hej, Fizlino. Hej, Fizlino. Čo je Polino? Čo je Fizlino? Čo je Polino? Čo je Fizlino? Čo je Polino? Čo? Hej, čo je Fizlino? Čo je Polinko? Frajera, čo? Čo je Polinko? Počkaj, oheň nemáš? Nie. Nemáš? Kam ideme? Však jesť! Však jesť! Však jesť! A budúce... Budúce ombudsmana máme depa, ne? Dobre chalani, viete koľko rokov za toto môžete Dobre pani. Máte najbáci púzik. Drž piču tých skurvené skúr. Stanošikom už jebe už. Dobre, rodinu nezavrem, ale plešatých úchylakov raz zatváram. To bude tak na 5 rokov. A ne! On má, nezabudne, že ma ojebal o kila. Dobre, rodinu nezavrem, ale plešatých buzerantov zatváram rád. Zase, onže, pelešaty. 5 rokov. A ne! A ne! Áno, ne! Ne! A ne! Ne! Áno! Ne! Ne! Áno! Ne! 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 Piči, materej. Zbierajte rýchlo. Kokot! Zbieram. Ja zelené. Zbieram zelené. Červený do červených, hej? Zelené do zelených? Mamka ma zabije, keď bude prehodené, lebo ona je pokerka. Ona je pokerovaná. Pokierka. Tak to vidíš?